Novúčičký prázdny byt. Asi tá podlaha tu zostáva, že? No to je asi jediné. S konkrétnou predstavou majiteľa. Mám rád funkčnosť, dušnosť a svetlé farby. Je radosť zariadiť. Bude to fajn, i keď teda môžem ti povedať, že toto hneď daj nábok, lebo urobíme ti oveľa krajšie. Určite. Nové bývanie Design. V nedeľu o 17.55 na Jojke.